Čaute, to sme my Nejhejt. Dneska sme tu u vlogu, čo sa všetko dá kefovať. Máme tu pripravenú kefku a maca, topánku a nakoniec už uvidíte. A môžeme začať. Takže topánka sa dá kefovať. Musíš ukázať. Vidíte? Aha. Vidíte, dá sa kefovať. Ešte čo sa dá kefovať? Dá sa s kefkou. No, stôl kefovať. Ešte sa dá kefovať. Zuby. On. Tak. A náš veľmi vzácny Host Maco, ktorý je tiež zamaskovaný, aby ste ho nespoznali. Sa dá tiež kefovať. Vidíte. Takže tak to je asi všetko, čo sa dá kefovať. No, tak sa tešíme u budúceho videa. Čaute. A ozaj, ešte sa dá kefovať žena.